Čaute ľudia, moje meno je Žolík, vítam vás pri ďalšom Gamble videu. Dneska sa nachádzame na csgoblog.com, kde máme 250 coinov, čiže $250. Poďme skúsiť niečo vyhrať. Promokód na tejto stránke je Žolík22, dostanete free 5 test coinov. Ak niečo vyhrám, tak potom bude ten giveaway z predložného videa o 50 tisíc coinov, čiže $50, OK? Poďme zahrať dneska toto, asi block face, poďme skúsiť, ty kokos. Akurát padla zelená ľudia, dobre? Nestihol som to tam bet. Koľko násobok by to bol? 100. Takže by som mal 350 pek. Takže rip. Takže teraz by som dal asi, ja neviem, ty kokos, 50 tisíc na červenú? Kúsime 30 tisíc na červenú. Červená. Šeda nie. Šeda nie. Červená, please. Červená a... Ale do piče. Rip. Skúsime teraz 50 tisíc na červenú. 20 tisíc na zelenú. 50 na červenú, 20 tisíc na zelenú. Poj. Šeda. Ale... Tu si robíš srandu so mňa. No tak teraz vidíme akože big bet. Lebo teraz akože mi nevrál, že padne za šedá. Že bude šedá train normálne. Šedá train. 100 tisíc na červenú, poď. Červená. Červená. Červená, nice. Červená. A červená, to je koľko násobok? Ty kokos, to je až 2,45 násobok. Nice, nice. Čiže mám 295 tisíc, OK? Skúsime teraz dať 15 tisíc. 15 tisíc na zelenú. 15 tisíc na zelenú, poď. Šedá, šedá. Šedá. Šedá, červená. Jak to vidno tu na normálne, to majú tú grafiku. Neviem, či to vy vidíte, ale ja to vidím, že takto, že ide červená potom. To je halus. To je halus. Dobre, skúsime ešte dať... 30 tisíc skúsim dať na zelenú. Červená. Šedá. Šedá. Červená. Šedá. Kurník. Dobre, skúsime zmeniť taktiku. 10 tisíc na 20 krát. Zmizla. Skúsime 20 tisíc na červenú. 20 krát. Hip. Rip. Ale kurňava už. 20 tisíc na 20 krát. 50 tisíc na 3 krát. Sú tu veľa trojek. Veľa trojek je tu. Je to 3 krát, lebo už tu boli posledné 4 trojky. Bol. Takže máme aspoň 150 tisíc nice. Takže 20 tisíc zase na 20 krát. A sme teraz 50 tisíc na 4 krát. Štvorky sú tu nejaké ešte, jedna štvorka, zmizla, kurva. 30 tisíc na 20 krát, poď. Dvacinka, please. No, no, prosím. Nice. Nice. 800 tisíc. 800 tisíc. To ideme asi vyberať, to už nejdem ďalej natáčať ľudia. Či ešte by som mohol dať? Ešte by som mohol dať 100 tisíc na... Nie, 10... Nie. 50 tisíc... Kurva, rýchlo 50 tisíc na 4 krát. A za 20-ka? Tu si robíš piču so mňa. LOL! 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 Čo ti jebe? Teraz musí byť ale štvorka, to mi nevral. Čo ti jebe, normálne 2x20, keď som to ešte nevidel. 2x20 na zase o ty vole. Nie. Nie. Tak to chod do piče fakt. Tak to jebem fakt. 100 tisíc na 4x. 3x za sebou 20. To som ešte nevidel fakt na tejto stránke. To nemôže byť 20, to už nemôže byť proste 20. A štvorka to môže byť zatiaľ... Už nemôže. Kurva! Dobre ľudia, ideme asi vyberať za 600 niečo. Vybereme toto a toto. 545 a ešte niečo. Za 30 AVP boom. No, môžeme aj viac za 60. Tak nemôžeme za viac. Tak AVP boom a ešte za 16, za 20 niečo. Za 20, za 20 toto. Nice. Dobre, vyberáme to. Nemôžem vytraviť? Ježiš, dobre ľudia, tak po videu to budem môcť vytiahnuť. Počkaj, skúsim ešte raz. Mám to bloknuté. Kurník! Prečo mám to bloknuté?
Dobre, tak zatiaľ poďme vylosovať výhercu z minulého videa o 50 coinov. O 50 dolárov teda. Koľko je tam komentárov? 1023 komentárov. Ty vole, ďakujem vám ľudia. Strašne veľa. Tomáš, gratulujem ti k 50 dolárom, 50 coinom, OK. Hneď mu to posielam. V-I-N-N-R. A zase bude giveaway, takže zase vás poprosím do komentára zase o 50 na csgoblog.com bude giveaway o 50 dolárov, čo 50 tisíc coinov a do komentára vás poprosím zase tu Steam ID 64. Niekto ak nevie, tak po tomto videu poslednom moja cesta ako Dragon Lore, tak na konci videa vidíte, už som vám ukazoval, že ako získate to číslo ID 64, ktoré potrebujem, aby ste vyhrali ten giveaway. Dobre, už to mám fixnuté, už môžem vybrať. Accept browser. Takže tam máme Bionet Tiger Tooth, AWP Boom. Ďalej tu máme AK Vulkan. A posledné tu máme Huntsman Fate, Marble Fate teda. OK ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom gamble videu a ďakujem vám. Pa, pa.